ja sa snažím tak nejak sa naladiť na vlnu mojich hostí a teda aby som sa naladil na tvoju vlnu, tak ja celý tento týždeň vstávam 4.30. A myslel som si, že sa začnú diať zázraky, ale pravda je taká, že sa teším, kedy tento týždeň skončí. Tak To je otázka, kedy chodíš spávať. To je tá otázka. No, tak povedz, normálne povedz mi ty, že ako to vlastne vyzerá s tebou? Ja viem, že teda ty si ten človek, ktorý skoro ráno vstáva, takže ako ti to funguje a ako si to celé plánuješ a prečo vlastne tak skoro? Jasne. No takto, ono sa hovorí, že sú rôzne typy ľudí, takže ja som asi ten, ktorému nevadí úplne skoro vstávať, pretože sú ľudia, ktorí sú ráno relatívne nepoužiteľní, mám ich v blízkosti, takže mne to nevadí, plus ma k tomu dohnala nejaká situácia, keď som chcel športovať, tak jediné miesto, kedy som mohol a zároveň som sa neukrajoval o možnosť byť napríklad s niekým blízkym, tak bolo ráno, takže takto to nejako vyvinulo sa. No a potom som sa dostal do takého cyklu, kde tým, že som skoro ráno vstával a športoval, tak potom večer som bol relatívne skoro unavený a keďže som to nejako nepreťahoval, tak som skoro zaspal a nejako som z toho vytvoril taký návyk. Takže chodím skôr spávať, tým pádom môžem skôr stať a tým pádom nie som celý deň mŕtvy. No. A dá sa to udržať. No tým pádom, ale toto pre študentov, pokiaľ chcú aký taký spoločenský život, tak je vlastne nepoužiteľný návod. Na fungovanie pri skorom chodení do postele. Jasne, to závisí od toho, čo je spoločenský život a dokedy je. Tak, ale takto zase nechodím spáť o 8, ale je dobre niekde do pol 11 byť v posteli, aby to malo na druhý deň nejaký zmysel. No, dobre, uzavrime tému, že skorého vstávania, lebo to nie je, že nabádame ľudí, aby začali fungovať skoro. Aj keď my sme mali chvíľku takú debatu a ja už ani neviem, v ktorej knihe som to čítal. Za mňa, ja potvrdzujem, že mi to platí. Tam bolo, že od 9, teda od 6 do 9 človek stihne viac ako potom od 9 do 6. Tak možno, že ten nerušený ranný čas je dobrý na proste robenie dôležitých vecí. To je jedna vec. A druhá vec je, že v podstate, pokiaľ si chceš na seba nechať nejaký čas, na svoje veci, tak čím neskôr, tým je to komplikovanejšie sa ako vytrhnúť z toho. Takže zavrieť sa niekde sám večer o 8, keď sú všetci okolo teba doma a očakávajú tvoju spoluúčasť na aktivitách, tak je trošku ako sebecké, kdežto takto ráno v podstate máš to dobrý pocit, pretože o nikoho o nič neukravuješ. Takže tak. Hovorili sme o tom, že stihnúť ráno dôležité veci, ale celkovo možno, že otázka na teba, a o tom sme sa tiež minule bavili so študákmi, že ako vlastne prioritizovať, ako rozoznať, že čo je to dôležité a akým spôsobom si to potom ustrážiť, aby som to naozaj robil. Uh-huh. OK. No tak to prioritizovať, keď som sa na tým zamýšľal, ináč to je dobré občas, je to dobré urobiť seba reflexiu toho, či to nerobíme blbo. A samozrejme, že áno, robíme. Tak prioritizať podľa mňa začína od toho, že vieš, ako čo chceš dosiahnuť v ktorej oblasti a čo je pre teba dôležité. A potom, pretože prioritizovať už v priebehu dňa to, čo na teba napadá, je ako hodne ťažké, pretože ty vlastne musíš permanentne robiť nejaké rozhodovanie a pokiaľ nevieš, ako na základe akých princípov hodnot rozhoduješ, tak sa ti rozhoduje v podstate všetko je také utrpenie. Takže je dobre si povedať, v akej fáze života si, čo sú tie tvoje oblasti, v ktorých chceš niečo dosiahnuť, čo sú tam tvoje ciele a potom si podľa toho, ako povedať, OK, toto sú moje priority. Tie sa môžu časom meniť, môžu sa meniť aj, pretože sa vyskytne nejaká iná situácia, ale bude to nejaká práca, štúdium, rodina, nejaký osobný život, zdravie. Takže od toho začať. A potom, čo mne relatívne funguje, a to je aj príklad toho raného vstávania, je proste si alokovať na to čas. Takže je to taký, keď si na to alokujem čas, to znamená v práci pracujem, viem, že pracujem odtedy dovtedy, vtedy určite čas sa venujem rodine a určite čas sa venujem sám sebe a svojim veciam, no tak potom už len prioritizujem v rámci toho časového úseku veciam, ktorým sa tam chcem venovať. Takže tým pádom sa mi to jednoduchšie rozhoduje, ako keby miešať všetko so všetkým, či mám ísť domov, alebo mám pracovať dlhšie, alebo sa mám venovať, alebo mám zavolať kamarátovi, tak to sa prakticky nedá vyriešiť.
No dobré, a to znamená, že ty hovoríš, že, a teraz hypoteticky, že si určím ako študent tej oblasti, a dajme tomu, že som uvedomelý, tak si poviem, že zdravie je dôležité, čiže to je jedna oblasť, potom si poviem, ja neviem, že vzťahy sú dôležité a moji blízky sú dôležití, to je že druhá oblasť, a potom tam bude, ja neviem, možno niečo, čo nazvem kariéra, alebo nejaké, ja neviem, sebarozvoj, napredovanie ako dôležité. No a teraz, že čo s tým ďalej, že ty si to, akože, zarezervuješ v kalendári na nejaký že dlhý čas dopredu, alebo ako s tým pracovať? No, tak je kalendári, v takom tom ako rutinnom kalendári. To znamená, to, čo mne funguje, a zase u každého to môže byť iné, a každý je nejaký iný životný štýl, ale mne funguje v momente, keď si poviem, že niečo je pre mňa dôležité, tak väčšinou sú to veci, ktorým sa dlhodobo musím venovať, alebo chcem venovať. Hej, takže či je to zdravie, vzdelávanie, kariéra, rodina a tak ďalej, tak to není o tom, že si to dám do kalendára v útorok a odpichnem to aj koniec, ale väčšinou sa tomu musím venovať dlhodobejšie a tým pádom si z toho urobím nejakú rutinu. Niečo, čo ma vedie k cieľu. Takže príklad, chcem sa vzdelávať a chcem byť zdravý, tak ideálne niektoré veci prepájať, tak si zoberiem audioknihu a ráno cvičím. Hej? A toto je taký ako mix. A keď si z toho človek urobí rutinu, tak tebe o tom nemusím rozprávať, ty tiež si ranný športovec, no tak v momente, keď si tam nalokujem na to čas a robím to dlhodobo, tak mi to funguje a už viem, aj ten svet okolo mňa sa začína trošku tomu prispôsobať, už sa mi to nerozhadzuje. Pokiaľ sa snažím ako každý deň do toho nacpať veci, ale neviem kedy, no tak sa z toho nikde nedostanem. Takže toto je asi to, tá alokácia času. Čiže z toho, čo hovorí, že vlastne improvizácia nie je dobrá, že je dobre mať, ale to znie tak možno aj nudne, nie? No, takto je dôležité mať určitú mieru flexibility, pretože vždy sa objaví niečo, čo úplne zmení. Takže príklad, máš naplánované, že potrebuješ pracovať alebo čokoľvek a máš nejakú vážnu rodinnú situáciu, potrebuješ s deťmi do nemocnice, čokoľvek. No tak hodíš tušky. A vice versa, aj mal si príjemný večer naplánovaný, ale potrebuješ práci niečo urgentné urobiť, tak hodíš tušky, takže flexibilita. Počkaj, to ty už máš taký český žargon, ja vôbec neviem, že čo znamená hodiť tušku. Hodiť tušky, akože všetko odložíš a robíš na tie veci, ktorá je urgentná. Takže tak, ale áno, tak no pre mňa time management je v podstate o rutine a to není nudné. Nudné je tak není to nudné, pretože tam sa ti mení to, čo robíš. Takže jediné, čo je na tom fajn, je, že si ako mentálne slobodný od toho, že vlastne v tom danom časovom úseku nemáš výčitky, nemáš permanentné rozhodovanie, ale v podstate si len zvolíš, teraz to robím a robím to vždy. A to, čo tam robíš v tom danom čase, to závisí od každého podľa toho, čo chce a čo je jeho cieľ. No dobre, teraz takými, že a to sa ma párkrát študenti v minulosti pýtali a teraz, že a čo keď máš proste kreatívnu chvíľu a máš síce naplánované veci, ale dostaneš dobrý nápad, láka ťa to, je to spontánne, možno, že to vôbec nie je dôležité, že ovládnuť sa, ako riešiš toto? Mm-hmm. No, tak to je asi od toho, do akej miery je to fakt, že je to nejaká výnimočná príležitosť, akože fakt cítim teraz kreatívny nával, niečo ma napadlo a do akej miery je to skrytá prokrastinácia. Pretože taký ten nával kreativity vždycky, keď mám robiť niečo, do čoho sa mi nechce, prečo mám obavu, alebo čo ma vyslovene nebaví, tak to mám väčšinou ako kreativitu. Najviac kreatívne varenie, kreatívne upratovanie, alebo čokoľvek kreatívne. Takže tam je asi dôležité si povedať, že pokiaľ sa to stane sem tam a dáva to zmysel a je to súčasťou aj niečoho, čo je iná forma iného cieľu, tak je to OK. Pokiaľ je to taký štandardný prístup k odkladaniu vecí, do ktorých sa mi nechce, tak na to je ten pojem prokrastinácia. No, mne sa stáva, že dostanem nejaký fantastický kreatívny nápad, že fakt prelomový, tak teda všetko odložím, a vrhnem sa do toho, aj to spracujem a keď si to potom na druhý deň pozriem, tak zistím, že to bola totálna blbosť a že to je nepoužiteľné. Ale asi to bude súvisieť s tou prokrastináciou, ktorú si ty spomínal. Čiže takéto prokrastinácia ako to odsúvanie niečoho, čo viem, že by som mal robiť a miesto toho robím niečo iné. Ako toto zvládaš? Lebo to nie je o naplánovaní si do kalendára, to je možno, že o nejakej sebadisciplíne, ovládaní sa, neviem, ako to uchopiť. No takto, ako prokrastinácia je podľa mňa problém úplne každého. Teda aspoň ten, kto hovorí, že neprokrastinuje, tak kecá. A
No, pre mňa prokrastinácia je hodne o tom, či robím veci, ktoré ma bavia a naplňajú. Pretože pokiaľ, ako asi každý má ten zážitok, pokiaľ si, ako mám pred sebou niečo, čo chcem, hej, na čo sa teším, tak tam neprokrastinujem. Tam idem do toho bez ohľadu na to, či mi stojí niečo v ceste. V momente, keď je to vec, ktorú nechcem urobiť, nebaví ma, alebo mám nejakú inú obavu, tak vtedy sa snažím ako tomu vyhýbať. Takže ideálne neprokrastinácia je v momente, keď robíš čo najviac vecí, ktoré ťa bavia, pretože potom to ide tak prirodzene. A keď už musíš, čo vždy všade je nejaký ako podiel tých vecí, ktoré nechceš, tak mne funguje, že si to rozparcelujem na menšie časti a potom ja mám taký, ako, nechcem povedať strach zlyhania, ale hrozne mám nerád, keď niekomu niečo slúbim a potom to nedodám. Mm-hmm. Ako, takže ja sa väčšinou ako komitujem otvorenie k niečomu predčasne. Hej? Takže príklad, mám odovzdať niečo v piatok, väčšinou sú to nejaké prezentácie, do ktorých sa mi nechce. Tak ja poviem, OK, tak mám na to ešte 5 dní, ale ja ti zajtra pošlem draft a v stredu budem už mať ako skoro hotový produkt. A to sa väčšinou komitujem, ja viem, že to je úplne blbo pre mňa, ale proste tá bolesť toho, že by som povedal, ja som sa na to vydlabol, je ako väčšia, alebo tá očakávaná, tá obava z toho, že by som nedodal včas, čo som slúbil, je väčšie ako ten fakt, že budem musieť ako ísť proti sebe a udržať nejakú disciplínu a robiť niečo, do čoho sa mi moc nechce. Takže toto je nejaká taká metóda seba tríznenia, ako väčším zlom. Počkaj, teraz aby som to dobre pochopil, tak tam to bolo, že v piatok máš odovzdať prezentáciu a ty vlastne nesľubuješ, že v pondelok už ju odovzdáš, ale sľubuješ také tie kroky, ktoré ťa vedú k tomu, že vlastne postupne na tom pracuješ a nerobíš to na poslednú chvíľu zo štvrtka na piatok v noci, tak? Presne tak, pretože najdôležitejšie je začať a aj keď sa, ono takto, ono väčšinou sa mi ukázalo, že keď som začal a prekonal som ten prvotný odpor, začal som na niečom robiť, tak potom nejako sa to zrazu už dalo lepšie, už to nebolo také zlé, tak začať aspoň na niečom. A v momente, keď na niečom začnem, tak už som na pol ceste a už ten ako problém je stále menší a menší. Takže, a keď ešte to spojím s tým, že si dám nejaké ucelené úseky, ktoré aj dávajú zmysel. To znamená, pošlem draft, pošlem nejaký medziprodukt, naplánujeme si tam spoločné review nad tým, naplním tam tie tvoje veci a potom v tom momente toho došlem, príklad prezentácie napríklad, alebo čokoľvek, tak to už to začína rozkladať na ako skúsnutelné celky versus to, že si poviem tak a teraz idem dneska a zajtra urobím to celé naraz. To proste to väčšinou býva ako nával strachu a čo s tým teraz, to sa nedá. No. Čiže hypoteticky toto by mohla byť aj taká taktika, ktorá by fungovala, dajme tomu, na diplomovú prácu, že zaviažem sa, že kedy, akú časť a čo z toho odovzdávam a tým si vytvorím na seba nejaký pomyselný tlak. A ideálne, keď si je tam ešte niekto druhý, s ktorým ako to konzultujem, takže ja si to dám rovno do kalendára, komitujem sa mu k tomu a potom v podstate už som nútený na tom priebežne pracovať. No, keď sa bavíme o prokrastinácii, tak ja mávam takú vec a neviem, že či to ty máváš, alebo to máš nejako zvládnuté a prípadne mi s tým poradíš. Mne sa stáva, že treba sa mi strašne nechce do nejakého telefonátu, že viem, že potrebujem niečo vybaviť. Nechce sa mi do toho brutálne. Tak to odkladám. Potom nakoniec sa k tomu dokopem a potom to prebehne a si on, že ak to vôbec nebolo také, akože prečo vlastne? Že mal by som sa z toho poučiť a potom sa mi to znovu stane pri nejakom ďalšom telefonáte, že zase ho odkladám, hoc už na tej racionálnej úrovni aj viem, že však to nebude také strašné a neviem, prečo to tak je, neviem, či to tak máš, alebo ak to tak nemáš, že ako si s tým poradil. No, mám, to je asi úplne, to je, či je to telefonát, alebo je to preska, alebo niečo niekomu povedať, alebo nejaký problém riešiť, alebo sa do niečoho pustiť, to je furt to isté. Takže väčšinou, čo mne funguje, že ja si vytočím to číslo alebo nájdem si to číslo a zmačknem. Pretože tým sa vlastne hodíš do toho a už nemôžeš z toho utiec. Už je to trápne. Pretože už aj keby si to zložil, tak ti zavolajú späť. To je konkrétny príklad. A ja som úplne historicky, ešte keď som som mal 20+, a žil som vo Viedni a moja nemčina nebola úplne najlepšia. Mal som si dohadovať s klientami tenisový tréning, akože som bol tej tenisový tréning. Tak ja som mal vždycky obavu volať nejakému Rakušanovi a teraz sa s ním na niečom dohodnúť.
A toto bol presne ten moment. Tak jediné, ak sa to dalo vyriešiť, že som proste zmačkol ten knoflík a už som do toho išiel. No a tak, takže treba sa do toho vrhnúť. No, toto budem musieť asi vystrihnúť potom zo záznamu, ale ja niekedy aj, že nezdvihnem telefón, že vidím, volá toto číslo, som, že ty kokos, a nezdvihnem to a týmto len zhoršujem, lebo potom vlastne ja musím volať späť a strašne sa mi do toho nechce, no ale teda skúsim, že zdvihnúť. Ono nejako sa to vyvrbí. Tam asi kľúčové je neodkladať tie veci, pretože čím viacej sa to odklada, ten problém je väčší, čas je menej, takže ako... Skôr začať, no. Na minulom stretnutí ja som študentom hovoril, a pre niektorých to nebolo úplne možno príjemná správa, ja som im hovoril, že sa majú postupne vzdať svojich papierových kalendárov, ak ešte robia s papierovými kalendármi, že podľa mňa je to proste blbosť. Čo si o tom myslíš ty? Je to blbosť. Tak to, pokiaľ to není ako záľuba v písaním, hej, to sú tiež ľudia, ktorí sa v tom vyžívajú, že píšu a prepisujú, ale ako normálne po tom bežnom živote je to extrémne nepraktické. Aspoň mne sa to ukázalo. Ak to ja už mám v Outlooku celý kalendár strašne dlho, ja neviem, je to 15 rokov. A to ma donútila ako organizácia, pretože ľudia okolo začali tak fungovať, plus tie meetingy sú komplikovanejšie, je tam veľa ľudí, dosť často sa to mení, potrebuje zdieľať agendu a tak ďalej. A už raz, ak to máš digitálne, tak už to nebudeš si niekde prepisovať. Takže tak. A dneska prakticky 90% času, ktorý trávim v práci, je spojený nejakým meetingom alebo stretnutím s niekým. A to je, permanentne sa to mení. A v takej väčšej organizácii sa to mení z vrchu dole. Hej? Hmm. Takže niekto ti to zmení, ti to musí zmeniť všetkým, a v momente, keď je to v papierovej forme, to je vlastne nemanežovateľné, pretože tam, no, to je proste neriaditeľné. Takže kalendár je asi to najdôležitejšie na time management. Zároveň kalendár není len o schodskách, ale je to o riadení si tých svojich ako časových okien a tak ďalej. Takže to tiež ti ako dáva možnosť pripomenutie buď čo treba urobiť, alebo čomu sa venovať, alebo si len alokovať na to čas a vrácať sa k tomu. Toto je dobrá téma, asi zaujímavá, že čo vlastne všetko ty si dávaš do kalendára, lebo ja som im minule aj ukazoval kalendár a ja tiež hovorím o tom, že kalendár nie je len o meetingoch, ktoré mám s druhými ľuďmi. Čo všetko končí u teba v kalendári? Takto, rád by som povedal, že tam mám aj všetky úlohy. Nemám, pretože ja používam trošku inak tú podobu, ale ja mám proste kalendár durch, hej, s meetingami, ale v podstate väčšina vecí, ktoré ja robím, tak robím prostredníctvom niekoho alebo s niekým, takže pre mňa ten kalendár je vlastne, ja si tam, a zase vracujem k rutine, ja si tam dávam tie veci ako opakovanie, vždy tam mám priestor s ľuďmi, s ktorými pracujem, väčšinou s mojim tímom, s mojim šéfom a tak ďalej, vantovaný, potom tie klasické meetingy. A tie veci, ktoré chcem na tom meetingu preberať, si dávam k tým ľuďom. Takže potom pre mňa ten kalendár hovorí, toto je priestor, kde ja môžem s daným človekom prebrať veci, ktoré som s ním chcel prebrať, alebo sa k ním vrátiť. Prípadne, pokiaľ na niečom pracujem, tak zasa väčšinou sa na tom pracuje s nejakým človekom, tak pravidelný meeting vlastne ti vytvára ten priestor, to to do, tu budeme na tom robiť, tu to niečo spolu pripravíme, tu nad tým porozmýšľame. Takže ten kalendár je forma také alokácie času na prácu. Hej. No a teraz také poučkové, a hovorí sa, že človek by mal mať že 30% času takého nejakého rezervovaného v kalendári, kde si nič neplánuje práve na všetky možné situácie, ktoré vzniknú. Ja som to tak asi v živote nemal, ale múdre knihy hovoria, že takto si treba robiť kalendár a strážiť si to, aby potom nevznikali krízy, chaos. Ako je, potvrdzuješ túto poučku? Neviem, ak to je poučka, ktorá je správna, tak ja ju určite ako nepotvrdzujem svojou aktivitou. Takže ja mám kalendár v podstate úplne plný, ale no, mám ho plný. Nemám tam. Máš súkromné veci v kalendári? Také, že ja neviem, k lekárovi, šport, ja neviem, že keď ideš, hypoteticky, keby nebola korona, večer ideš do divadla, máš to v kalendári? Mám to v kalendári. Mm-hmm. Mám väčšinu týchto vecí v kalendári.
Mal som tam, napríklad sú tam veci, keď deťom končia tréningy a musím ich ísť vyzdvihnúť. Potom sú tam všetky tie ako lekárske prehliadky, keď mi dovezú drevo, alebo že mám poliať kvety, pretože takú zelenú stenu a to treba polievať. Počkaj, ty máš polievanie kvetov v kalendári? No, mám. Dobre. Raz za 3 týždne. to je na iný príbeh, nebudeme zdržovať, ale to je, takže tak. Takže áno, mám tam súkromné veci, tie, ktoré sú pravidelne ako sa opakujúce a potrebujem na ne myslieť. A potrebujem ich zladiť s tým ako pracovným časom. Ja sa priznám, že snažím sa rozpamätať, že keď som bol študent, že ako ja som fungoval s kalendárom, určite som nemal Outlookový kalendár a vôbec si nepamätám, ako som pracoval s kalendárom. To, čo teraz mi hovoríš, tak pre mňa je úplne prirodzené. Ja mám tiež všetko v kalendári a príde mi to, že ak človek má byť schopný ujonglovať všetky tie priority, projekty, že to asi ani inak nejde. Ale neviem sa vžiť do toho študentského vnímania, že či to teraz neznie úplne desivo pre nich, neviem, ale však my sme zvyknutí takto fungovať roky. No, takto, ale sú rôzne kalendáre, pretože podľa toho, jak, ja neviem, naše kalendáre predpokladám, že sú väčšinou spojené s tým, že väčšinu toho pracovného času je nejaká aktivita s niekým. Že to není o tom, že sedím a niečo vytváram. Mm-hmm. Bohužiaľ, ako na to vytváranie tých ako kľudných časov je práve to ráno, prípadne ten večer potom, keď už druhí ľudia v podstate nie sú k dispozícii. Hej. Takže ja sa snažím, no a čo sa týka študentov, no tak minimálne by mali mať alokovaný ten čas, keď sa chcú učiť. To bolo dobre. To by to mohlo hodiť. Áno, spomínam si tie, a to sa zase vraciam k prokrastinácii, tie študentské časy, keď som vyupratoval všetko, len aby som sa nemusel pustiť do učenia sa. A keď hovorím o upratovaní a hovorím o takom nejakom že celkovom poriadku a celkovom dizajne, je taká fajn kniha a dokonca tu je vedľa mňa, to je to Stumbling on Happiness. Mm-hmm. A potom je ešte jedna kniha, ktorá sa volá že Happiness by Design. A v podstate jedna časť tej knihy hovorí o tom, že to, ako si vytvárame ten priestor okolo seba, on môže byť aj fyzicky, ale aj to, čo mám v počítači, aké apky mám na telefóne najbližšie na dosah, takže týmto dokážem nejako ovplyvňovať to svoje fungovanie. Ako je to u teba? Robíš niečo takéto vedomé? Pracuješ s tým? Uh-huh. No, určite. Takto pre mňa asi najdôležitejšie mať minimum vedľajších, jak by som to povedal, rušiacich elementov. Hej. Takže ja som takým, snažím sa žiť minimalisticky ako v tom priestore pracovnom. Takže v mojom office prakticky na stole leží minimum vecí, ak niečo. A aj tie ostatné veci snažím ako triediť pomerne jednoducho. Takže zo všetkých tých, ako dávam si do boxíkov, tak som išiel do jedného boxu a tak ďalej. Takže snažím sa všetko minimalizovať. A asi najdôležitejšie pre mňa je ako držať prázdnu rámku. Mm-hmm. To znamená zbaviť sa takých tých vecí, s ktorými neviem, čo mám urobiť. Hrozne ma zaťažujú mentálne, nemôžem ich vypustiť, furt na nich musím myslieť, ale nemám ich odložené. Nemám ich vyriešené, pretože sa nedajú možno hneď vyriešiť. Nemám ich ani zaradené, ani neviem, čo s nimi. A teraz, keď začnem s takýmito žonglovať, tak potom v podstate nie som schopný robiť nič iné. Takže ako snažím sa vyčistiť si inbox každý deň, to znamená večer mať prázdny inbox, mm-hmm. Pretože tým pádom nemusím na to vôbec myslieť. A snažím sa ako nedržať v hlave nič. To znamená, čokoľvek, čo na mňa príde, tak sa to nejako snažím rozporcovať na buď to automaticky odmietnem, ako neriešim, buď to zdelegujem, čo je asi najefektívnejšia forma práce, alebo to hneď vyriešim, ak to je niečo, akože okamžite na to odpoviem, alebo si to niekde zatriedím. A väčšinou to sa niekoho týka, takže si to zasa zatriedím si to k tomu človeku a tým, že mám rutinu v kalendári, tak keď príde na to ten čas, tak len to vlastne len vytiahnem. Možno to nemusím vôbec mysleť, pretože len si to vyzvihnem z toho ako rezervuáru
No ja ak odporúčam nejaké knihy o time managemente, tak toto, čo si ty hovoril, mi veľmi pripomína Getting Things Done od Davida Elena, a to je jedna z tých kníh, ktoré podľa mňa stojí za to čítať o time managemente. Veľa blbostí som čítal o time managemente, ale toto je kniha, ktorá... A presne tam hovorí, že nič mi nepomôže, keď sedím na večeri s niekým a v hlave mi vyskakujú úlohy, ktoré som ešte mal urobiť, pretože v tom danom momente s nimi nič neurobím. A pokiaľ mám dobrý systém, že sa viem spoľahnúť, že bude reminder, ktorý mi tú úlohu v správnom čase pripomenie, tak ju môžem vypustiť z hlavy. Čiže to je asi to, o čom ty hovoríš. Áno. No a ja som sa ešte zamýšľal nad tým dizajnovaním si toho priestoru okolo seba. Poviem za seba, že ja sa snažím o také zjednodušovanie, že keď si hovoril o treba ten že ranný šport, že ja zvyknem ráno 3-4 krát do týždňa proste bicyklovať, a teraz nehovorím, že vonku, ale že keď je málo času, tak normálne, že na stacionárnom. A pre mňa bolo kľúčové vymysleť si to a nadizajnovať si to tak, aby som bol schopný, že za minútu na ňo sadnúť. Aby to nebolo o tom, že teraz musíš niekde, ja neviem, z pivnice vyťahnuť, pozapájať veci, niečo urobiť, lebo tým pádom minimalizujem pravdepodobnosť, že to reálne spravím. A takto nejak sa snažím, aby tie veci boli, ja neviem, aby keď sa bavíme, že Zoom call a ideme mať call, tak by to malo byť, že na jedno kliknutie a už to beží, lebo pokiaľ treba okolo toho robiť komplikované veci, tak tá pravdepodobnosť, že to urobím, že dramaticky klesá. Funguješ ty takto nejako, že vydizajnovať si, ja neviem, že fyzický priestor na to, aby to bolo jednoduché? No v priestoroch, v ktorých funguješ sám, tak je to vždy jednoduchšie. V takom tom domácom prostredí je to nejakom kompromise. Takže, ale áno, je to fajn. Príklad poviem, pokiaľ ja ráno skoro vstávam a nechal by som si všetky veci na cvičenie v tej izbe, v ktorej všetci spia, tak z toho samozrejme je každé ráno tzv. Prúšvik. Takže vždycky je dobre si to pripraviť a dať si to niekde, kde vie, že človek ako nikoho neruší. Takže to je ja len tomu dodám, že keby si to nechal v tej izbe, tak musíš hodiť tušku. Presne. No a takže tak. A druhá je, čo ešte funguje, je mať veci ako po ceste. Hej? Takže ja neviem, ja som chcel cvičiť, teraz samozrejme teraz je to komplikovanejšie, ale máme fitko tu vedľa ofisu, takže ráno je to ideálne, pretože po ceste, do práce, fitko a človek môže začať. Takže to sú také veci, ktoré keď sú po ceste jednoduché a kladú najmenší odpor, tak väčšinou fungujú. A potom sú to také defaulty. Akože, že už je to tak nastavené. To mi funguje vždycky najviac. No, tak. A ešte sa ťa opýtam, lebo toto vlastne aj odporúčam, ja som s tým celkom sa snažil cieľene pracovať, že apky, ktoré v telefóne človek akože racionálne chce, aby používal, takže mať ich niekde na vrchu, tie, ktoré nechcem, aby som používal, tak buď ich úplne odinštalovať, alebo aspoň k ním mať, že ťažký prístup. S takým niečím robíš? Tak to mám asi sprioritizované apky podľa toho, jak do nich chodím. Bohužiaľ niektoré sociálne siete, tak ja sa im úplne nemôžem vyhnúť, pretože to máme aj šťastie za zodpovednosť, takže tam musím chodiť minimálne to kontrolovať a byť v obraze. Tak tie tam mám tiež na tej prednej strane, tak čo to je zároveň práca a trochu problém. Ale áno, no. Ale to myslím, že to je úplne zrovnako ako so všetkými vecami. Asi ideálne riešenie týchto vecí je posúvať si všetko, čo sa najčastejšie používa vlastne na vrch. Počkaj, len tam by som ešte povedal, že ale niektoré veci sa často používajú, nechcem ich používať, tak tie by mali ísť preč. No dobré, ale tak keď ich často používam, tak mám iný problém potom. Ten musím vyriešiť, že ich najprv prestajem používať, ale áno. A ja keď niečo nechcem používať, tak je ideálne to dať z testy. U mňa je najväčší problém napríklad sladkosť. To často používam a keď to nemám z cesty, tak je to špatné. Áno, to by sme sa mohli rozprávať, lebo ja aj keď si to dám do najvyššej skrinky, tak ani to nezabráni. Ale keď to necháš v Lidli, tak je to o to lepšie. No, no počúvaj, my máme nejaké 4 minúty do konca. Ja by som poprosil, že študenti, že ty čo môžete, že poďte naspäť na kameru, že ešte také, že záverečný nejaký wrap-up, záverečné odporúčania, takže ty čo sa viete pripojiť na kamere, pripojte sa. Pokojne, ak niekto má rovno aj nejakú otázku na Richarda, tak sa opýtajte. A ešte predtým, než sa niekto opýta, Karolina, môžem teba na chvíľku unmutnúť?
A otázka na teba, že z toho, čo hovoril Rišo, je niečo, čo si vieš predstaviť, že použiteľné? Že my sami nevieme, my už v tom proste bežíme a v tom našom svete sú to všetko veci, ktoré, že tak to je. Ale ten, že študentský pohľad, je z toho niečo použiteľné pre študenta? Nie, no tak ja som tiež pracujem popri škole a tiež to robím tak, že keď musím stavať školu skoro, tak si musím nachystať veci do inej miestnosti, aby som napríklad nezobudila ostatných. A tiež radšej robím veci skôr ráno do obeda, takže aby som si to najťažšie vlastne ako keby odobrala z toho môjho pohára, čo mám tých táskov, čo mám za dnes spraviť. Takže ja celkom súhlasím so všetkým, čo bolo dneska povedané. Len ma to utvrdilo v tom, že robím dobre to, čo robím, takže by som to mala robiť ďalej. Perfekt. Toto je oveľa uvedomelejšia generácia, Richard, než my sme boli na výške. Ste robili všetko blbo. No. Veronika, že ty kalendár, keď sme sa rozprávali o tých papierových versus elektronických, ty to ako vnímaš? Ja kvôli robote používam elektronický, len ja tam mám taký problém, že ja neviem presvedčiť svoju rodinu, aby sa pridali k tomuto celému. Mm-hmm. Tým pádom som stále nútená do istej miery používať aj papier a momentálne fungujem v podstate duálne, takže viem, mm-hmm. že keď mi skončí škola v budúci rok, tak asi prejdem na online, len ešte tam nie som kompletne. Mm-hmm. Ja som počul také, že niekto tu sa, tuším, že Lucia to bola, sa pýtal na to ranné vstávanie a že vyskúša a že či to má zmysel. Ríšo, na teba, a ty už to robíš, že roky, rokúce, vieš si predstaviť sa vrátiť naspäť k tomu predchádzajúcemu fungovaniu? Tak to asi, keby som bol nútený tým, že by som musel dlho do noci pracovať, tak asi to telo by sa nejako prispôsobilo. Bolo by to suboptimálne, by som povedal, pretože ja zasa nie som úplne ten večerný typ, takže, ale asi by sa za to, dalo by sa tomu prispôsobiť. Ja zasa by som musel zmeniť celý ten kolobek. Ale ja by som to osobne už nemenil. Mm-hmm. Takto. Ja len jednu vec je, ja to držím aj cez víkend, pretože není nič horšie, ako nemať kontinuitu. Hej? Takže pokiaľ sa ráno stáva, tak sa stáva ráno stále, pretože toto telo lepšie vstrebáva, ako keď je to, že 5 dní stávam a 2 dní spím. Mm-hmm. Jej, to by bola, že celá veľká téma v podstate o zdraví, energii, životospráve, lebo evidentne toto súvisí s efektivitou a time managementom, ale na to už dnes nie je čas. Nejaké tvoje záverečné jedno odporúčanie pre študentov? Čokoľvek, čo si myslíš, že by mohlo pomôcť? No, asi je dobre sa zamyslieť nad tým a byť k sebe otvorený, že čo sú tie vaše priority. Hej? Pretože potom, keď v tom máte jasno, tak nevzniká ten konflikt toho, že vlastne som niekde, kde nechcem byť, trávim veľa času niečím, čím nechcem tráviť a tak ďalej. Takže taký ten work-life balance a tie všetky problémy z toho vznikajú v momente, keď robím veľa vecí, ktoré nechcem robiť. Pretože pokiaľ robím veci, ktoré robiť chcem, tak tam neexistuje tento problém. Takže tak. Takže zamyslieť sa nad tým, o čo vlastne vám ide a podľa toho si prispôsobiť ten zvyšok. Richard, ďakujeme ti veľmi pekne. Ja ďakujem za pozvanie. Time management nepustí, takže 30 minút hotovo, vybavené. Si voľný, prajem ti vydarený a efektívny deň. Ďakujem a vám prajem. Pekný víkend. Majte sa pekne všetci. Čaute.